Ak toto práve teraz sleduješ, nie je to náhoda. Táto správa je určená tebe. Vesmír má spôsob, ako posielať znamenia, keď nastal čas, aby si prijal a niečo, čo ti zmení život. 11.11 nie je len číslo. Je to božský signál, kľúčový okamih, kedy k tebe vesmír prehovára. Stojíš na prahu niečoho obrovského. Či už je to prelom, príležitosť, alebo nový začiatok, zmena je na ceste k tebe. Tvrdo si pracoval a modlil a sa dúfal a robil a všetko preto, aby sa tvoje sny stali skutočnosťou. Teraz 11.11 je znamením, že nastal čas vstúpiť do svojho osudu. Možno to ešte te nevidíš, ale vesmír pre teba usporadúva veci na správne miesto. Ten pocit vo vnútri tvojho srdca, to je vesmír, ktorý sa ti prihovára a hovorí ti: je čas, zmena je tu. Čo ak ti poviem, že všetko, na čo si čakal, a je bližšie, než si myslíš? Že jedno rozhodnutie, jeden krok alebo jedna zmena v myslení môže premeniť celý tvoj život spôsobmi, aké si ani nevieš predstaviť. Teraz je tvoj čas. Toto je okamih, kedy sa všetko, na čom si pracoval, a začína rozvíjať. Nepochybuj o sebe. Nespochybňuj svoju hodnotu ani svoje schopnosti. Zaslúžiš si hojnosť, úspech a šťastie, ktoré k tebe prichádzajú. Pripravovalo sa to pre teba a ty si pripravený a to prijať. Tvoji anjeli, vesmír a tvoja vlastná vnútorná sila sa zosúľaďujú, aby sa tvoje sny stali realitou. Toto je tvoj čas. Som pripravený a prijať požehnania, ktoré pre mňa vesmír má. Dôverujem načasovaniu svojho života. Moja budúcnosť je plná hojnosti a radosti. Ak veríš, že táto správa bola určená tebe, nechaj ju v sebe rezonovať. Zhlboka sa nadýchni a povedz nahlas: som pripravený a na svoju premenu. A ak sa ti to prihovára k srdcu, napíš dole komentár: dôverujem procesu. Som pripravený a na môj nový začiatok.